Milá dámy, milí páni, prednáška pomoci zo svetla november 2023. Je to pozoruhodné, čo všetko vlastne prešlo v tomto mesiaci a výsledky toho, ale sú pre ľudstvo úplne pochopiteľne na dlhodobý čas, pretože už 2000 rokov sú tu a už od stvorenia sveta sú tu takisto dve slova všemohúceho, ktoré vlastne nie sú ľuďmi dodnes naplňané tak, ako vlastne zniejú. Slovo vôle, buď svetlo, a sme si vysvetľovali, že proste napriek tomu tej obrovskej jednoduchosti, že človek, aby žil podľa slova najvyššieho všemohúceho triglava buď svetlo, úplne jednoducho stačí, aby každý jeden deň, každé jedno chcenie jeho bolo aspoň trošku svetlejšie, každá jeho myšlienka aspoň trošku svetlejšia, každé jeho slovo aspoň trochu svetlejšie a každý jeho čin aspoň trochu svetlejšie, skrátka všetko jeho konanie, cení, myslení, reči i činov. Na to nepotrebuje ani psychológa, ani kňaza, ani guru, ani žiadnu postavičku, ktorá by sa vložila medzi neho a slovo všemohúceho, buď svetlo, skrze ktoré k všemohúcemu obrazne povedané prichádza. Je to len na ňom. On presne vie, či niečo niekomu vysvetľuje alebo vytmavuje. Napriek tejto jednoduchosti. Človek necháva svoju slobodnú vôľu inému človeku, že ten s ňou bude narábať lepšie. A dostali sme sa až do momentálneho neútečného stavu, kde naozaj je problém vôbec výjsť sám so sebou, nie je to ešte s niekým iným. A preto ako záchrana ešte pred záverom vlastne triedenia, ktorý ľudskí duchovia vlastne vo vývojovom procese uspeli a ktorí ako nepotrební pôjdu do mlínčeka rozkladu čiernej diery, večných pekelných múk, každý si to môže pomenovať svojím spôsobom. Podstatné je, že tak, jak znité ovocie necháme rozpadnúť a len pekné zoberieme na konzumáciu. No, nie je to aj v celom stvorení, aj s nami samotnými, ako ľudskými duchmi, ktorí sa v pozemskej hmotnosti vyvíjajú stále ten istý proces. Akurát, že máme na to podstatne viac pozemských rokov i samotných životov v pozemských ľudských formách, než samotné to jablčko. A treba si uvedomiť, že napriek tomu, že sme dostali všetko na to, aby sme sa vyvinuli, išli sme opačnou cestou a nebolo už pomoci väčšine ľudstva. A hrstka, ktorá sa ešte ku svetlu snažila, ktorá si nezaslúžila takisto žiadnu pomoc, ďalšiu pomoc, lebo tých pomocí v jednotlivých národoch, zvestovania slova, bolo tak nesmierne množstvo prorokov, zvestovateľov, pripravovateľov cesty či samotných synov všemohúceho, že nič ďalšie si človek nezaslúži. Nezaslúžil platí absolútne vlastne tak, jak v pozemskom. Človek je odsúdený na 7 rokov, zaslúži si 7 rokov. Nezaslúži si, aby bol prepustený skôr, pretože za čin mu bol vymeraný trest. A král alebo prezident podľa systému spoločenského môže udeliť milosť človeku, ktorý si tú milosť nezaslúži, veď na tom je milosť postavená, ak sa snaží o zmenu. Pretože táto snaha vonku z väzenia bude oveľa dynamickejšia ako vo vnútri. Presne tak aj človek, ktorý sa snažil na zemi napriek tej väčšine, ktorá smerovala nadol,
ktorý si ale takisto, jak nikto z pozemšťanov, nezaslúžil žiadnu ďalšiu pomoc, teda milosť, si nezaslúžil, ale kvôli hrstke ľudstvo bolo omilostené. A ten prejav lásky, to slovo lásky, išlo s poslaním pre celé stvorenie, nie len pre našu matku Zem. Naša matka Zem bola tou planetou, ktorá bola najhlbšie v temnotách, tesne pred predčasným rozkladom, ale ešte s hrstkou ľudských duchov. A kvôli schopnosti tejto hrstky mohlo ešte svetlo na Zemi zakotviť. Že nikto si to nezaslúžil, ani tá hrstka. Milosť spočíva v tom, že dávam niekomu milosť, keď sa snaží, aj keď si ju nezaslúži. A toto bolo kľúčové pri príchode Pána Ježiša, pretože človek nedokáže odpustiť, nevie zapriať druhému, lebo si to nezaslúži. To je absolútne v poriadku, lenže človek si neuvedomuje, že neodpustení. On sa nepúšťa toho niekdajšieho činu, nevie ho vyhodnotiť v zmysle karmického zákona sejby a žatvy, či vo horizontálnej karme alebo vertikálnej karme. No a preto je viazaný k pozemskému. A keď neodpustí, ide s pozemským do rozkladu bez ohľadu na to, že niekdajší vinník či zostal čierny, alebo medzi tým vybielil svoje rúcho a dávno ho predbehol na ceste na horku svet. Na to, aby človek pochopil, že aj keď sa snaží, môže byť reťazami pripútaný, aby sa mohol odpútať ďaleko skôr, bola táto milosť daná, pretože láska je najväčšou silou vo stvorení. Ako náhle sme ochotní omilostiť druhý, tak jak to spravil Pán Ježiš, veď on videl, že nikto si nezaslúži nič ďalšie. Videl, že aj tá hrstka, ktorá sa snažila, by mohla byť spolustrhnutá. Videl, že prísť na takúto planétu, kde väčšina usiluje nádol, znamená aj možnosť byť zavraždený tou väčšinou. Napriek tomu sa rozhodol ísť. Omilostil vlastne tých nemnohých, ktorí sa snažili. Avšak, aby k vražde neprišlo, pred ním boli vyslaní traja králi, ktorí mali zabezpečiť, že nikto mu ani hlas na hlave neskriví, že bude mať ochránku, dnešnými slovami povedané, že bude mať písárov a poslov, ktorí jeho slovo napísané budú niesť ako poslovia ďalším a ďalším národom. Užívali si bohatstvo pre seba, ktoré dostali len preto, aby mu pomáhali. Jemu sa raz poklonili a adios. Čiže to bol stav, ktorý mal zabezpečiť ten príchod troch kráľov, aby nemuselo prísť k vražde, ona nijako nebola chcená. Chcené bolo, aby proste dlhodobo vlastne pomáhal ľuďom uskutočňovať milosť, milosťou uskutočňovať skutočnú lásku o milosti druhého, práve preto, že si to nezaslúži, ale snaží sa. A odpustiť mu, keď ho omilostím. Už mu viem odpustiť. Už nemám problém so slovom nezaslúži si odpustiť, lebo dvojbodka. Lebo omilostením vlastne som sa rozhodol mu pomôcť, lebo sa snaží. Tým pádom viem odpustiť a tým pádom mu viem zapriať zo srdca, aby naozaj vytrval v tejto ceste. To je ten obrovský príklad lásky, slova lásky, ktorý bol ukázaný. Navyše naši predkovia pochopili aj ďalšiu veľmi dôležitú vec od toho 47. roku ariánske gnostické kresťanstvo, ktoré sa doslova vyprofilovalo v nitrianske kresťanstvo osobitého druhu, kde náboženstvo bola na skutočná náboženosť bez cirkevných predstaviteľov,
bez peňažných darčekov do zvončeka a ďalších vecí, pretože tú nábožnosť žili a ukazovali spoločnosti ženy, a preto náboženstvo, nie nábomužstvo. Mužstvo symbolizuje skôr futbalové mužstvo alebo proste iné bojové mužstvo, čo prináleží samozrejme mužskému princípu a nie obliecť sa do sukne. V sukniach majú byť ženy, aby to zvýraznilo ich ženskú podstatu. Takže v tomto prípade vlastne naši predkovia pochopili to, že všeobecne, keď sa hovorí, že nastala tam hustá atmosféra, chce sa tým povedať, že proste niečo zlé visí vo vzduchu. A oni chápali, že keď niečo zlé spravili, spätný účinok v zmysle vôle Božej, buď svetlo ich dostihne, akcia vyvolá reakciu opačného smeru, dokonca zase zožneš, ako hovoril pán Ježiš, je akcia, ktorá ide z nás, nie len jeden vektor, ako vo fyzike sme sa učili, a vektor naspäť, ale z nášho vnútra do všetkých strán a zo všetkých strán rezonančne obohatená reakcia k nám naspäť, čiže za zrnko obrazne povedané celý kvas. A že nemožno sa uhnúť, a fašiank bol o tom, že jednoducho dávali si pekné masky, aby ich zlé spätné účinky nenášli, ale mohli zájsť aj na kraj zemegule, aj tak ich našli. Keď precítili slovo lásky, to omilostenie, odpustenie, zaprianie zo srdca, skutočnú lásku dať človeku takému, ktorý sa snaží na horku svetlu, aj keď akokoľvek predtým chybil, túto snahu podporiť, ale podporiť spôsobom nie, že robiť mu to, čo on chce, ale robiť mu to, čo mu pomôže na ceste na horku svetlo, aj mu vyčistiť riadne žalúdok, ale nie z dôvodu dokázať mu, že je zlý, ale z dôvodu pomôcť mu, aby bol dobrý. Či chápali aj tú hustú atmosféru, že keď niečo zlé zasiali, súčasne okolo seba vytvorili hustú atmosféru, ktorá vlastne bola ako olovenná stena. A spätný rozmnožený silnejší účinok ako táto stena túto stenu rozbil, aby dušu mohol uvoľniť zase ku vzostupu ku svetlu, aj keď obrovskou núdzou, keď je núdza najväčšia, je pomoc Božia najbližšia. Avšak keď človek sám omilostením blížneho, odpustením, zaprianím, čiže láskou k blížnemu, túto lásku zo svojho vnútra prejaví, atmosféra okolo neho sa mení a on tú olovenú stenu rozpálí, rozoberie znútra na vonok, až odpadne. Čiže jeho duša je uvoľnená. Aj v takomto prípade prichádza spätný účinok. Ale už nemá čo rozbíjať, lebo človek sám tú kuklu, do ktorej sa zakuklil, inak povedané, vlastne rozoberie kúsok po kúsku zvnútra. Čiže treba si tu uvedomiť to, čo precítili oni sami, že osud má dve, nie jednu stránku, pevnú stránku, ktorá je nemenná, čo sme zasadili, to nám rozmnožené príde späť. Cení, myslení, reči aj činoch v celom našom kone. Ale my sme pohyblivou zložkou osudu, pretože naše rúcho môže byť v prípade, keď príde spätný účinok, čisté, z polovice zašpinené alebo totálne zašpinené a tým robí rezonanciu čistým spätným účinkom, poločistým, polotemným alebo temným. Čiže ako náhle vyčistí to rúcho, spätný temný účinok musí sa rozuzliť, obrazne povedané, dnes niekomu zdvihne pero za ťažký zločin. Lebo už rúcho sám od seba vyčistí. O to obrovskou silou lásky. A pekné spätné účinky samozrejme na ňo dopadajú a keďže im poskytuje plnú rezonanciu, naplno sa v jeho živote naplňajú. Takže
fášiam sa u našich predkov prijatím slova lásky vo svojom vnútri opäť. Žiadne hierarchické štruktúry, žiadni kazatelia, v zmysle kňazi, lámovia, vedúci hnutia, neviem čo všetko, ktorí sa postavia medzi všemohúceho alebo slovo všemohúceho a človeka a vykladajú, čo smie a čo nesmie robiť. Samostatnou zodpovednosťou za slobodnú vôľu, ktorú dostal priamo od stvoriteľa, sa snažili aj slovo lásky dať do života. Rozpáliť tie kukly a potom sa na fašiangu vysmievali svojim vlastným zlým spätným účinkom, ktoré na nich samozrejme, že dopadnú ako pevná zložka osudu vlastne v tom konkrétnom roku, ale vedeli, že ich symbolicky rozúzlia za predpokladu, že zostanú čistí a v láske. A tvorivosti samozrejme. Takže dávali sú už pekné masky nie preto, aby oklamili zlé spätné účinky, ale aby im ukázali, že už nemajú šancu. A považovali prežívanie obi dvoch stránici, či aj pekného, aj nepekného, ako prirodzenú časť života, pretože pekné spätné účinky a nepekné spätné účinky poskytujú prežitia, čo je jediným bohatstvom, ktoré si človek zo zeme berie. Žiadny majetok si nezoberie. Ani pozemské teličko, ani zo spodných brádlom, alebo niečo podobné. Všetko to nechá, berie si prežitia. Preto pán Ježiš ešte predtým, ako dal blahoslavenstva, hovoril tým ľuďom, ktorí prišli počúvať a poslúchať, že nie ste na zemi preto, aby ste žili tak, jak vy si predstavujete, ale preto, aby ste prežívali. Každé jedno prežitie pekné je silným momentom v živote človeka, kde si človek kladie otázku a nechcem toho viac pekného teda sadiť. A hneď si položí aj odpoveď, áno, chcem. A každé škaredé spätné pôsobenie vytvára škaredé prežitia, kde si človek opäť pri uvedomení toho, že prišlo niečo, čo takisto sadil on, keď bol škaredý, dáva predsavzatie, tak toto už v živote nebudem sať. Keby sme to prirovnali k balónu, ktorým letí, tak peknými spätnými účinkami vlastne sa posilní horúci vzduch do balónu, o ktorý sa snaží. A škaredými spätnými účinkami odkladá vrecia s pieskom, keď tie prežitia použije z balónu. Čiže vrecia s pieskom idú dolu rýchlejšie, ide balón hore. Dám dobré chcenie, dám proste svetlé myšlienky, slova a činy, dám horúci vzduch do balóna, ide rýchlejšie na horku svet. Čiže v tomto prežívaní žili proste nesmierným spôsobom v novom druhu radosti a boli tak silní, nebáli sa smrti. Hej? Naopak niekoho, kto spomedzi nich sa nechal zotročiť, nazývali pohanom. Pohan nebol u nich človek, ktorý vyznával predkresťanské učenie. Veď u nás kresťanské učenie splínulo s predkresťanským učením, proste hlboko žiadne poznanie o bytostiach prírody naši predkovia neodložili, len pochopili, tak jak aj mnohé iné národy, že nie sú to najvyšší bohovia, ale služobníci najvyššieho všemohúceho, ktorí ukazujú, ako žiť podľa jeho vôle v určitom odbore činnosti. Dnes by sme povedali v živloch priestoru, ohňa, zeme, vzduchu a vody, čo sa týka krúživých bytostných. A samozrejme vo výžarovaní jedných jemných farieb svetla
ktoré ukazujú znamenia jednotlivé a nielen jeden kruh 12 znamení, ale tri kruhy, aby to bolo v guli zo všetkých strán. A jednoducho vlastne vedeli, čo je to samotná vôľa Božia, ako sa uskutočňuje. Tie farebné tóny to ukazovali a tie krúživí bytostní, najväčší vlastne vládcovia planét jednotlivých, no tak ukazovali, ako v konkrétnom odbore činnosti týchto 12 znamení alebo dokonca 36 uskutočňovať v praxi zmysle vôle Božej. Čiže bolo to niečo úchvatné, radosné, pre dnes doslova až nepredstaviteľné. Čo mimochodom nabudovalo tak obrovskú silu, že pohanili toho, kto sa nechal zotročiť radšej, čo i tam dušu dáš, pán bojdi oko, mor ty len a vol byť nebyť, ako byť otrokom. Xkrát Nitra s Rímom bojovala o Panóniu a veľakrát vyhrala. A v tej básni Moro je napísané to, čo sa reálne stalo. Ten císar vlastne zinfarktoval a následne zomrel, keď videl, že družina detvancov mu pobila veľkú časť armády a to boli len výslanci, len poslovia mieru, aby odtiahol z našej strany Dunaja proste na druhú stranu, lebo už prekročil všetky medzi. Takže je naozaj potrebné si uvedomiť, že to u našich predkov nebola žiadna zmekčivosť, ako veľakrát slova pána Ježiša sú vysvetľované. Nie. Žiadna zmekčivosť. Napĺňanie života maximálnym možným spôsobom. Je veľmi zaujímavé, že to, čo hovoril Ježiš, že ste tu preto, aby ste prežívali, nie preto, aby ste sa mali tak, jak vy si predstavujete, tak veľmi pekne GTO výskumy vedecké dokázali neplatnosť úsudku Newtona o lome svetla cez ráno na 7 základných tónov, pretože tými istými pokusmi dokázal a vedou citu, nie vedou rozumu. Cit je prejavom ducha a rozum je prejavom hmotného mozgu. Čiže keď človek niečo cíti a máme o ňom povedať, že je múdry, hlavou má rozmýšľať, ako to spraviť, hľadať spôsob. A keď človek niečo cíti a hlavou hľadá dôvody, prečo to nespraviť, no tak je hlupák, aj keby bol ocenený Nobelovou cenou mieru. Takže treba si uvedomiť, že Newton proste z pozemského pohľadu sa díval na tie isté veci, na čo sa Goethe díval z duchovného pohľadu. Samozrejme, ako umelec mal k tomu citu bližšie, ale nikdy si nezakladal na svojich prácach umeleckých, ale zakladal si jedine na vede citu, teda vede, ktorú on propagoval svojimi vedeckými spismi. Zmyslovo-morálny účinok farie je geniálne dielo, ktoré takmer nikto nepozná, aj keď veľa ľudí ešte stále vie, že Goethe bol dramatik. Takže je treba vlastne sa pozrieť na tie výskumy, ktorými on dokázal, že cez ten istý hranol sa môžeme pri pootočení dívať na svet úplne rovnako, jak cez okuliare, žiadne spektrum tam nevzniká. A keď ho pootočíme na druhú stranu, zrazu vidíme spektrum a výrazne ho vidíme na rozhraní čiernej a bielej. Čo nesmierne dôležité si uvedomiť to, čo pán Ježiš hovorí, že nie ste na zemi preto, aby ste žili tak, jak vy si predstavujete, ale preto, aby ste prežívali. Vlastne ten Goethe ukázal tú bielu a čiernu, čiže svetlé a temné prežitia, že tie dávajú možnosť vidieť svet farebne doslova vo všetkých farbách. Ešte veľkou zaujímavosťou je, že človek nie
ani najvyššou bytosťou vo stvorení, ani najnižšou. Čiže zo svojho vlastne pôdu môže pozerať bez problémov na všetko, čo je nižšie. Ale nad svoj pôvod nevidí. Čo ale neznamená, že tam nič nie je. Hej, rozprávka o malej morskej víle nádherne ukazuje, že to láskou tá morská víla pre svoje drúžky sa stratila ako pena. Hej, no a človek, keď zomrie, to hmotné teličko sa rozpadne. Ale tú dušu vítajú na druhej strane tí, čo predišli na druhú stranu do tej jemnejšej hmotnosti za predpokladu naozaj, že snažili kúsať. A tak aj v tej rozprávke tú vodnú vílu, ktorá sa láskou ku človeku transformovala na vzdušnú vílu, pohyblivejšiu vílu. Vlastne vítali vzdušné víly, čo už sa dnes nepridáva ako dovetok, ktorý v originál tej rozprávke bol. Že nikto tomu nechápe. A tak je vidieť, že keď zoberieme čiernu, bielu a čiernu, tak smerom nahor, vlastne na rozhraní z dola bielej a hore čiernej, sa nám viditeľne ukazujú kyslé farby, alebo aktívne farby, alebo farby vlastne pH+. Na spodku sa nám ukazujú teda pH minus. Na spodku sa nám ukazujú farby zásadité, od bielej po čiernu. A to tak, že smerom čiernej nadol vlastne prvá fialová a potom celé spektrum šiestich farieb až po zelenú. A nahor, na tej bielej, kde nahor je čierna, tam vlastne všetky tie aktívne farby alebo mužské farby od červenej pri tej čiernej až po olivovo zelenú. Preukázal, že tak jak na klaviatúre je nielen 7 základných bielých klapiek ako tónov, ale aj 5 základných poltónov a členil farebné spektrum nie na 7, ale na 6 základných farieb, z ktorých automaticky vyplýva 12 dokopy, ktoré treba pokladať súčasne za 7 tónov farebných a 7 poltónov. A tie poltóny farebné sú presne na tom istom mieste aj na dúhe, ktorú vidíme, ako sú vlastne na tej klaviatúre. To bolo čosi geniálne, čo umožnilo posunúť ten výskum ďalej. Či keď chceme ísť nahor ku svetlu, my to riešiť všemohúceho nemôžeme, pretože by sme tam okamžite stratili vedomie. V tom tlaku sme sa nevedeli vyvíjať, preto sme išli s malou časťou svetla jeho vôle do stvorenia pod menším tlakom sa vyvíjať. Keby sme aj mohli tam prísť, okamžite vidíme čierne, nevidíme proste, stratíme vedomie, rozložíme sa. Ale usilovať nahor je potrebné a v maximálnej miere vieme čerpať jeho silu, ktorá sa vylieva zo svätého grálu nádoby vody živej. A v tom svätom grále sa to vlní ako červená krv. Čiže snahou nahor máme byť aktívni, do toho balóna aktívne máme dávať ten oheň. Tým, že sa snažíme žiť v mysle Božích zákonov. A smerom nadol k tej čiernej sú zásadité farby a zásada je nielen v pH zásada, ale súčasne je zásada aj ako zásada, že človek má nejaké zásady. Aby nepadol dole do temnú, aby nenavezoval na svoj balón vrecia s pieskom, má určité zásady, ktoré sú vyjadrené v tých studených farbách. Teplá, ako teplý vzduch vedie nahor, studená vlastne ide nadol. Ale keďže my pochádzame z fialovej farby ako ľudský duchovia, nemáme klesnúť do temnot,
Proste musíme dodržiavať určité zásady, ktoré keď dodržiavame, predchádzame pádu. Bolo to čisto geniálne opäť u toho Goetheho, čo má ďalšie, samozrejme, ďalšie výskumy a popis zmyslovo-morálnych účinkov farieb obrovského, naozaj to by malo byť povinné čítanie u každého jedného človeka. Takže proste je to čosi, čo umožňuje proste posunúť sa v tom vývojovom procese ďalej. Avšak dnes spôsobí tak obrovský tlak svetla, že temnoty už nevládzu. A samozrejme, keď koník dochýňa najviac kope, ako sa hovorí, aj temnoty zo zeme odchádzajúce tlakom svetla práve v tejto dobe kopú najviac. Kto chce vidieť, ten vidí, kto nechce. Proste netreba ho presviečať, lebo sám on musí pátrať po tom, čo je svetlé a čo je temné. V tomto prípade však treba povedať, že tak, jak kedysi za Laoceho, kde cít ešte bol silný, ale rovnako silným sa stával rozum bez citu, kde jeho slova jednoduché citu zo svetla išli niekoľky konfuciáni, tak boli niekoľky svetlí budovia, boli aj niekoľky temní konfuciáni, ktorí slovo vlastne Laoceho prekrúcali z rozumu opačne, a bolo to pre ľudí pochopiteľnejšie, rozumnejšie, lenže zvádzalo ich to nadol, bralo im tú dôležitú prácu na sebe, ten zápal, ten oheň do toho balóna, aby mohli vstúpať. Takže opäť sa stalo pri nie našej snahe, že sme dosiahli, že náš cit je už konečne aspoň jedna ku jednej k rozumu. Cít má rozhodovať, rozum uskutočňovať na zemi, to je budovanie kráľovstva Božieho na zemi, alebo presnejšie povedané, napodobenie kráľovstva Božieho na zemi. Čiže v tomto pôsobení nastal tlaku svetla, čiže nie našou zásluhou, stal veľmi podobný, jak za Laoceho doby, opäť začala byť veľmi dôležitá cesta. Totiž to ako náhle človek si stanoví cieľ ku svetu, aby bielil svoje rúcho, aby teda aktívne používal tie teplé farby, aktívne farby, alebo mužské farby, aby doslova sa šplhal na vrchol a súčasne používal rovnako silne, aby nenavezoval vrecia s pieskom na svoj balón, zásadité farby, aby nepadol v pokušení, ako pán Ježiš na to upozorňoval. Modlí sa človeče. Modliť je aktívne, nie 24 hodín denne recitovať modlitbu, ale žiť podľa slova. Celý život má byť bol aktívnou snahou človeka na hor. Ale predtým je bdej. To bdej je veľmi dôležité, aby si nepadol v pokušení, lebo pokušenie je tu, väčšina ľudstva je na dosť. Strhal pádom už dnes. Aby nebol spolustranutý, musí mať zásady, ktoré dodržiava, aby nepadol. Je to uchvatný proces a tá cesta vlastne do toho vstúpila ako niečo, čo prirovnáme v ceste, že ideme skúšiť do Bratislavy. Nádherný obraz, ktorý v tom novembri prišiel, v prepojení aj s tým Laucem, že ideme z Košic do Bratislava, neznamená, že Košice sú zle, Bratislava dobrá, ale proste pripodobnili sme to niečomu, že na začiatku sme niekde na tej mape Košice, aby sme to vedeli predstaviť. A na konci ten cieľ cesty je byť svetlý, vyčistené rucho, aby sme mohli ísť nahor ku svetlu, keď budeme do zeme odchádzať. A to je ten cieľ. Lenže v dnešnom čase človek, keď si dá predsavzatie,
tak na druhý deň to už není pravda, lebo on sám to poprie, že je to nemožné. To trpezlivosť ruže prináša, treba chápať konečne v plnom rozsahu, že keď nastúpime na vlak v tých Košiciach, ktorý ide do Bratislavy, že máme ten cieľ jasný a zreteľný, no tak do polovičky cesty stále sme bližšie ku Košiciam ako k Bratislave. Čiže stále ten náš stav s nejakými vlastnosťami temnými ešte, ale snahou ku svetlu, ešte stále je bližšie vlastne k temnotám, obrazne povedané ku Košiciam, Košičanom sa opred ospravedlňujeme. Je to o tom, že by sme ich alebo ich mesto zacovali, len snažíme sa pomenovať to hlavné, to hlavné, kde máme pôjsť, z toho niečoho, kde sme, v čom sme. Čiže do polovice cesty, až keď spravíme ďalší aspoň pol krok, tak už sme bližšie k Bratislave. Lenže je to obrovský medzník, na ktorý poukazuje pán Immanuel hneď v prvých dvoch prednáškach posolstve grálu, čo hľadáte a prebuďte sa, že tie spätné temné účinky nepôjdu do nekonečna k rozuzmovaniu. Že je rozhranie, ktoré keď prekročíme, máme tu trpezlivosť, nastáva obrovský obrat v živote, že človek cíti, ako keby ho zázračné roky držali a pomáhali. Lebo nastáva to, že spätné účinky, čím bol ešte stále blízko toho stavu, z ktorého výrazí, umožňovali temné spätné účinky, aby sa silnejšie napĺňali na človeku a svetlé slabšie. Ale ako náhle ten pol kroka spravia, je už obrazne povedané bližšie k tomu hlavnému, čo prišiel na zem robiť, vyvinúť sa. Hlavnému mestu sme to prirovnali. No tak už je tým pol krokom bližšie k Bratislave a v jeho na rezonancii nastáva zón, kedy svetlé okolo neho je silnejšie ako temné. A už temné spätné účinky sú symbolickejšie rozuzlované a čím viac sa blíži k tej Bratislave, doslova symbolicky. Na tejto ceste, už keď je za ním 70% cesty, znamená to, že je to už 70% úsilia, ktoré vynaložil. A to je už fantázia, keď z 10 krokov, ktoré má spraviť, robí 7 dopredu a 4 a 3 dozadu, no tak stále 4 ide dopredu. Takže príde k tomu cieľu. Čiže je to už niečo fantastické v jeho živote, ale ono ten zlom je už za 50-kou. Už 50% cesty plus pol kroka vlastne prekračuje tú hranicu. A toto si treba pripomínať, lebo veľa ľudí proste vidí, že nejak moc ten život sa nemení, na čo je to dobré snažiť sa byť dobrý, vystúpi v Poprade a povie si, že asi som zle išiel, asi tu Poprade mám zostať. Relatívne je to lepšie, jak v tých Košiciach. Sú tu aj hory. Hej, a človek si to proste nejakým spôsobom niečo nájde, čo mu postačuje. Lenže nepostačuje mu na to, aby bol vlastne v súde nájdený ako zrno. Stále je plevá. Samozrejme, ten Poprad nemá nic s tým spoločné, to je len obraz. Veľakrát sa stane, keď pochopíme tú cestu, že chceme ju natlačiť iným ľuďom. Lenže málo kedy si uvedomujeme, že ten iný človek, môže to byť manželka, manžel, dieťa, rodič, môže ísť do tej Bratislavy zo smeru od Prahy. Že ide zo západu na východ. A tento, kto pochopil, že už za pol cestou, aké je to perfektné, ide z východu na západ do tej Bratislavy. Košic. A jednoducho, keď on je bližšie k tej Bratislave, neznamená to, že má toho druhého nútiť, môj zlatý, zle ideš. Opačne, z východu musíš ísť na západ. Niekedy tak porevalcujeme a zvýpnotizujeme páchaním dobra na blízkych tých blízkych až na toľko, že oni sa v Brne otočia
a idú na druhú stranu a za chvíľu sú v Berlíne alebo v Mníchove. Ja nadávame im. A najprv sme im nadávali, že zle idú, aby išli tak, jak my. A keď konečne to prijali proti svojmu cíteniu, že sme im museli zlomiť ich slobodnú vôľu, len aby mali konečne pokoj, tak zase im nadávame, že sa vzdialujú od cieľa. To sú reálne dennodenné príbehy, ktoré si treba uvedomiť. On dobre ide do tej Bratislavy, len ide z opačnej strany. A niekto ide zo severu a niekto z juhu. To neznamená, že zle idú. Dôležité je, že idú k cieľu. Veď či k tomu cieľu použije on zákony fyzikálne, alebo zákony prírodné, alebo vesmírne zákony, alebo Božie zákony, stále sú to tie isté zákony. Akcia vyvolá reakciu opačného smeru, zákon karmy, zákon spätného pôsobenia, zákon vzájomného pôsobenia so spätným účinkom. Ako sa dohorí volá, tak sa zhorí ozýva. Je veľa ciest k cieľu. Veľmi nepravdivo sa tu ale hovorí, že nahorku svetlu vedie veľa ciest. Tam vedie len jedna jediná život zmysla zákon. Ale človek poznaniu tých zákonov sa môže dostať akoukoľvek cestou. Čiže nie ku svetlu, k poznaniu zákonov svetla. A nahor len tým, že žije podľa tých zákonov. Čiže v skutočnosti ten cieľ, keď sme ho dali ako Bratislavu, nie je tu v tej rovine, aj keď tú cestu si môžeme popísať. Ale keď si predstavíme kúžel, že tými cestami prichádzame k poznaniu zákonov a nahor len tak, že podľa nich žijeme, čiže keď žijeme podľa prírodných zákonov, fyzikálnych, vesmírnych, božích, stále sú to tie isté, ideme v tom kúželi nahor. A aj tu treba dávať pozor, lebo každý človek na začiatku, keď spoznal už zákony, už vie presne, čo má robiť, má nošu, v ktorej má iný počet kameňov. Alebo má balón, do ktorého dáva inú sílu ohňa a inú tiež závaží tých vriec piesku. A keď si zoberieme ten kúžel, hej, to je akoby hora kúžilovitá, kde niekto je strmá, proste cestička, síce kľukatá, ale cestička. Z druhej strany je bralo, skala, ktorá ešte vytrča do proti cesty. Z ďalšej strany je to nesmierne zarastené. A to je tá noša, ktorú má človek na chrbte. Každý nejakým iným spôsobom je zaťažený. A každý ide z dola nahor, potom kúželi po tej hore inou cestou. A netreba jeden druhému nadávať opäť, že ten je dobrý a ten je zlý, lebo tá cesta závisí od toho, čo má v tej noši. Ako doteraz, inak povedané, že koľko už horúceho vzduchu dal do svojho balónu a koľko závaží s pieskom na ňo navešal. A či nejaké aj odložil, a či nejaký ďalší horúcejší vzduch vlastne má k dispozícii, aby dal do balóna. Takže takto si treba pozrieť na tú cestu a chápať, že samozrejme je aj skrátka. Veď slovo Božie, buď svetlo a slovo lásky, umožňuje rýchlejšiu dynamiku. Omilostíme a snažíme sa svietiť vo všetkých konkonaní, čiže aj v cení, aj v myslení, aj v reči, v našich slovách, aj v činoch. No tak ako keby na tej ceste z Košíc do Bratislavy nesadneme do osobáku, ale sadneme do rýchliku. Oveľa rýchlejšie budeme aj na tej polceste a oveľa rýchlejšie vlastne prídeme do tej Bratislavy. Samozrejme za predpokladu, že aj z toho rýchliku nevystúpime v Poprade. Takže treba chápať tú cestu veľmi ako zodpovedne a proste to, že som stále do polcesty bližšie ku Košiciam, neznamená, že som nerobil žiadnu námahu. Veď predsa už som
takmer vlastne na polceste. Takže to len tie spätné účinky ukazujú, že ešte teda treba naozaj zaťať zuby a ísť, aby proste tá hranica polcesty sa prekročila, po ktorej samozrejme už s oveľa väčšou radosťou už nie núdza najvyššia, proste stále ma poháňa, ale radosť obrovská ma poháňa a vďaka všemohúcemu, že tak, jak som teraz takto mohol žiť, že prečo som už dávno nezačal s týmto novým. A toto rád za rádom, či bytosti prírody, či už od počiatku stvorenia v tom buď svetlo, či už vlastne jednotliví proroci, zvestovatelia, pripravovatelia cesty, alebo samotní synovia všemohúceho stále dokola hovorili to isté. To isté. Predbiehať sa, kto sa propokloní rýchlejšie, hlbšie, proste častejšie, nemá zmyslu, lebo keď prídeme na druhý breh, nepýtajú sa nás, v ktorom náboženstve sme boli, akej politickej strane alebo občianskom združení. Pýtajú sa nás len, ako sme žili. Ešte ani nestihneme nič povedať, už to reálne vidíme, takmer ako film, ako v zmysle zákonov to bolo, nejako my sme si predstavovali. Takže aby ten pohľad bol pekný na tej druhej strane, treba naozaj sa snažiť a namáhať. No ak nám táto prednášočka ako pomôže k tomu, aby sme mali jasnejšie o veci v tomto hlavne predvianočnom období, lebo Vianoce sú zázrak slova, no tak budeme samozrejme veľmi radi. Prajeme vám nádherné prežívanie. Majte sa pekne. Dovidenia. Do počutia.